меня попкорн. Хам-хам-хам. Упс, пардон. Что я Марква, а это дальше видео, в котором учиться не будем сам, а это со мной. Я в ногу вышли. А, King War. King War, уи! А вы знаете, мы все добры. То мам властный вирований с кем? То не я вас не вирований. А тото видео поменуем так, že... Vlastne vybraný. Skin. Toto video pomenujem tak, že dvaja kamaráti hľadajú End portál. Sme vybavení, všetko sme našli. Ukáž inventár. Máme celkom dobrý inventár. Pozrite ten meč. Sme našli tu. Ten meč sa volá, že sekáčik pána. No dobre, to som možno premenoval, ale... A teraz už ma nebudete vidieť, takže... Daj inventár. A tu máme naše výherné, dáme tam keď. Výherné veci, keď nájdeme. Potom si zoberieme... Pistón? Ne, potom si zoberieme vajíčko. Potom si tam dáme, akože sme vyhrali. Dáme na to výkon a zoberieme farbu, takže... Teraz ma trocha nebudete, lebo ideme tortie. A môžeme ísť? Počkaj, prečo sa mi zdá, že tá maska je tak vysoko? Aj mne. Však bol masia jeho masku, ne? Tak a môžeme ísť na to vlastne. Takže ideme. Fandite nám ľudia, ideme hľadať End portál. Dúfam, že ho nájdeš. No dúfam, že ho nájdeš. A... Hrák! Ja sa ti povedal hrák. Tam je Spider-Man, tam je Spider. Á, Jožu, Spider. Spider Joky! Ja počkaj, my sme není v kreatíve. My sme není v kreatíve, si zabudol. On sa tam len zagoogloval. A teraz vlastne ideme hľadať End portál a konečne sme... Potvrdil nejaké... Ústny! Trošku to rozsvietíme! Come on, ja zemrem, come on, ja zemrem. Ja zemrem! Ne, nesmíš! Toto nemôže byť fail. A ľudia, ježiš, toto bude zase veľké brudisko. Vidíš to tam? Mhm. Toto bude zase veľké brudisko. Iba to dobra, preč? Ináč, ak ste mohli vidieť môj špeciál za 20 odberov, že bol tam GTAčko, Minecraft a ešte Call of Duty, tak tie hry budem natáčať. Vlastne teraz natáčame prvú časť Minecraftu, hľadanie End portálu. S nejakým tajným mostom, ktorý je Kingward. A vlastne čo, teraz máme taký pekný skin, máme tu veci, sme pripravení. Jož, Maria, Survivefish, jak sa to volá. A ideme teda hľadať, takže budeme komentovať, ja budem niečo rozprávať. A ešte sme chceli zistiť, na čo je... No a tá mrkva je úplne na hovno. pridala ti váha aj mrkva. A to sme si minuli všetky naše mrkvy, čo sme mali na zahrade. A... Stačí už iba celkom na End portál. A keď sa dostaneme do Endu, ale fakt hľadaj. Trocha nám to trvá. To sme boli. Na začiatku. Prečo máš tak minútový... Vidíš si to? No. Aj, kači pána mrku! Je vrah, jede Batmanu. Vrah Batmanu! To som ja. Ty si jok. Musím nájsť ten End portál, aby sme získali vajíčko. Taký nie naši. Vajíčko. Ja mám dve, musíte dve. Môj, ježiš. On to teda vidia. Mm-hmm.
Tam Iron Man bol. Iron tam bol. To nás teda nedalo. Čiže by ho čaká Norisa? Hoď ja čaká! No to bude fakt ľudia na dole, toto bude blízko. Už to na... Kámo, to nenájdeme. Nájdi to už. Dobre. Tak sa snažím. Tak sa snažím. Aj, aj. My ideme fúť do kolečka. Kengur. Nejako mi buguje... Ubil? Dneska dali som sa vyšiel. Nemáme čo dostávať, však. My sme trpažliví. Tam som žil. Ja to rýchlo kope. To je už 65. Iron. To neviem, ja to kopem. Ty máme ľudia. Máš teda. Ale teda máme, bože, to no ja keď to nájdeme, tak to oslavíme. A už si ukazujem vo videu, jak vypadá crafting. No, pozrite, čo som... Počkaj, to nie, počkaj, neukazuj. To som mu to postavil, ja. Keď, nedávaj to ešte, keď hráte Minecraft, a máte normálny crafting, tak vám sa tam neukáže ten klasický crafting, čo je na pícičku. Ale tu je to možné. Tadá. Na pícičku. A tuto máte normálny crafting, čo je na píci. Na píci. Na píci, no. Na píci. Na počítači. A vlastne my sme to, Kingword to predstavil a konečne mám normálny crafting. Nie je taký, že tam sa mi ukazujú veci, že jak sa to dá vycraftiť a tak. Ja chcem normálny. Zachatáš to, lebo tu máme v konce. No to si spravíme a ideme na to. Ježiš, my sme závodli vykrasť tých sekerov. Nie, doma máme ešte veľa keď diamanty. Máme drevo. A my diamanty, to máme všetko doma. Tu sme kamoško neboli. Tu sme neboli ešte, oh. Ježiš, to čo je? Silverfish. Bože. On tam teče voda, joj. Toto je silverfish. A tam, kde sú silverfishy, tam by mal byť aj ten portál, ne? Tam je iba na nich spawner. No sme tam, kde sme boli. Kamo, my sa od toho nedostaneme. Víš, čo to ide jak rýchlo? Mhm. To je zaujímavé. Hej, počkaj, my chceme vlastne vykrašiť cekerku, môžeme? Co na to? Ideme na crafting. Ešte crafting. Jak som sa... Ako? Ne, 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 ne! Nebuchlo, háka. Koľko máme toho? Ty vole, veľa je to. Je ten crafting? Kamo? My sme ten crafting nezobrali. Si ďaláš prdel! To nevadí. Neby sa teda. PAM! Ping! Ping! A môžeme sa vrnúť. Asi nám to bude aj chvíľu trvať, lebo to strašne trvá. Kedy gasi z toho, ale fakt, hľadajme to už. Dobre. No tak v tomto diele to asi nenájdeme. Budú z toho to dva diely. Ale prvý je taký oznamovací, taký pekný. Máme našim pekným. Jeee, a tu je ten obyčajný crafting. Ja máme obyčajný crafting.
Dobre, vrneme sa už na to, prosím. A ideme na to. Jak na to, zlato. Ja vám pustím javu pesničku, aby to bolo také zaujímavé. Mám 4. Teraz to predám King Brr. King Brrtovi. A... Ďakujem. Teraz mu to predám. Ja idem za to pustiť nejakú pesičku na notebooku. Tým King Brr za teba vladej. Prosím. Prosím. Brr, píšame útočí. Pozri, to máš na milión torče. Jau, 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 jau! Ten človek už mi neobral jedno srdečko. Kingbird, hľadaj ten poklad and portal. Taký poklad, to je poklad. Prosím, hľad. Našiel som ho. Hej, počkaj, oči mi spadli oné dvere. Fakt? No musíme to nájsť, lebo už nemáme na to veľa času. No, aha, fakt. Už na to 3 minúty. Hej, ale počkaj. Ja som si nič neobral. Tak ale je rýchlo. Tak ale to nenájdeš za 5 minút. Ja som ti to tu možno hovoril, ale... No on mi to vypravil, že za 5 minút nájde on jeden portál. Tak lenže ja nemám takýto... To je jedno, už ho nebe, proste hľadaj. Šer na crafting. Máme sa. Takže, vyráme sa na dlho ďalekú cestu. No. Ne. To by nejapa sa povedť poslali. A nevím, tam nič nebude. Ja som v kreatíve si to mám včas na jedničko. Ježiši. Tak v tomto diele to asi nenájdeme. Čo robí sa rád, kde razom brzdí schodok, bo... Nie, to, ja viem, to sa to nedá, proste chodí tady. Ja už viem, ja už presne viem, kde to. Ja som odtiež takýto Minecraft team. Som mi to... Počkej, ukážem. Kde? Zhora! Je tam je! Taký snajper. Kamo, tam ich je veľa, tam nechoď, tam ich je veľa. Proč ti vylez hore, sed na to? Iba držuješ. A kde by to malo byť? Teraz je dobré. Tam sme boli, tam je pravčka. Si ďalej, chodí! Ja to neviem. Aj jo. No. Ja som chcel ten YouTube. Je asi celý end rozkopen. Tak na dneska je to bude asi na dneska všetko. Ja vám proste nebudem. Ideme na to. Ideme na to. Ne, na to nechcem skočiť, Ježiši Marie. Po schodu. Po schodu. Stále ti se po schodu. Takže ticho, nebuďte mi písničku. Ktorú mám zremixovanú na mojom kanáli. To je zač. Počkajte za chvíľu. Čo? Zremixovanú na mojom kanáli. Olivia! A toto bude asi na dneska všetko a majte sa, páni!